Vážny pán podpredseda Národnej rady, vážny pán minister, kolegyne, kolegovia, rokujeme o schválení predĺženia núdzového stavu, o najvýraznejšom pošliapaní a obmedzení ústavných a občianskych práv pre všetkých obyvateľov Slovenskej republiky na Slovensku od obnovenia samostatnej Slovenskej republiky v roku 1993. A spolu je v pléne Národnej rady menej ako 20 poslancov. Menej ako 20 zo 150 poslancov. Plus jeden zástupca vlády. Už toto číslo hovorí o tom, že rozhodnutie vládnej väčšiny rokovať takto v noci o tak vážnej veci je jednoducho podvod na občanov. Je to podvod na ľudí, ktorí majú právo, aby sa o tejto dôležitej záležitosti naozaj rokovalo verejne, cez deň, aby to mohli sledovať a nie v čase, keď normálni ľudia už spia alebo idú spať. Keď tí, ktorí ešte majú prácu, sa chystajú do roboty, aby si cez noc aspoň trochu oddychli. V čase, o ktorom sa hovorí, že noc je čas zlodejov. Presne tak. Vy ľuďom kradnete slobodu, vy ľuďom kradnete zvyšky ich práv, zvyšky ich sociálnych istôt a robíte to v čase zlodejov. A nedovolíte ani akúkoľvek, čo len malú občiansku nespokojnosť. Len včera, kolegyne, kolegovia, len včera polícia zadržala pred parlamentom 15 ľudí len za to, že sa prišli iba tichou účasťou, prišli protestovať proti predĺženiu tohto abnormálneho núdzového stavu. 15 ľudí, ktorí nič neurobili. 15 ľudí, ktorí poctivo platili celý život dane a odvody, pracovali, pretože išlo väčšinou o starších ľudí, o dôchodcov. A polícia ich zbalila ako nejakých výtržníkov, ako nejakých, ja neviem, chuligánov, ktorí by mali rozbíjať výklady alebo nebudaj podpaľovať auta. Toto je vizitka vašej vlády, toto je vizitka vášho strachu pred obyvateľmi. A potom má štátny tajomník ministerstva zahraničných vecí klústú drzosť, že v televízii včera povie, že receptom na zvládnutie tohto stavu a tejto situácie na Slovensku je zvýšenie pokut pre ľudí. Ja sa vás chcem spýtať, či naozaj s týmto súhlasíte. Či naozaj aj vy, poslanci, ktorí ste tu boli zvolení, mnohí ako osobnosti so svojimi životnými príbehmi, či naozaj vám to za tie peniaze stojí a s tým súhlasíte a jednoducho chcete byť zapísaní v tom politickom, historickom kalendári Slovenskej republiky ako tí, ktorí proste len nemo stláčali gombíky, ktorí sa len nemo podielali na tom, že ľudia tu boli zašliapávaní do zeme. Na jednej strane svojimi opatreniami, ktoré ako sme tu už dnes počuli 2000 krát, nebudem to opakovať, neprinášajú žiadny výsledok, tak týmito opatreniami im na jednej strane berete prácu, berete im živobytie, berete im výplaty, ničíte firmy, ktoré fungovali niekedy aj 25 rokov a na druhej strane chcete dvíhať pokuty a ako sme sa dnes v médiách dočítali, tak čoskoro už aj dane. Toto je vizitka vašej vlády. Paradoxom na tejto celej situácii, alebo najväčším paradoxom na tejto situácii je to, čím tvrdšie opatrenia zavádzate, tým horší je priebeh tej krivky, tým vyššia je nakazenosť, pretože nedáte si povedať, že plošné testovanie okrem vašich kšeftov alebo kšeftov pre pár vyvolených z vašej vlády naozaj neprináša nič iné, len zhoršenie situácie.
Potom sme tu dnes počuli, že riešením je plošné očkovanie, že budeme ľudí držať v strese, že budeme štát znásilňovať dovtedy, kým nebude zaočkovaných 80% populácie. A ministerka spravodlivosti Kolíková tu povedala, že to sú falošné informácie, že nevie, kto tieto informácie prepašoval do materiálu, o ktorom dnes rokujeme, a že kto bude tento materiál šíriť, tak sa dopúšťa nejakej dezinformácie. Takže, kolegyne, kolegovia, keď sa na svetlo sveta ukáže pravda, čo chcete s ľuďmi robiť, zrazu je to dezinformácia. Keď sa ľudia v úplne zúfalej situácii pokúsia čo len tichou účasťou protestovať proti týmto vašim opatreniam, pošlete na nich trojnásobne viac policajtov. A keď sa vám opozícia pokúša vytýkať, že jednoducho vy nemáte argumenty na to, aby bol predlžovaný núdzový stav, lebo nič to nezlepší, tak vy ako reakciu schválite nočné rokovanie parlamentu. Však nech si tí opoziční poslanci tu rozprávajú, čo chcú, však vám to bude jedno. Do rána sa vyrozprávajú a o 11. to schválite. To je demokracia v podaní Matoviča. Ale nečudujme sa, ani sa nemôžeme čudovať, že na Slovensku je takýto cirkus, keď ľudia si za premiéra zvolili Šaša. A nie Šaša hociakého, ale Šaša nacistického. Šaša, ktorý povedal, že jeho ambíciou je prekonať stranu Adolfa Hitlera, NSDAP. Ľudia si vtedy mysleli, že možno Matovič iba žartuje. Mnohí si robili žarty, bol toho plný internet, že Matovič chce prekonať nacistickú stranu. No ale žiaľ, dnes vidíme, po 11 mesiacoch Matovičovej vlády vidíme, že ten maniak to myslel vážne. Že ten maniak to myslel vážne a že on skutočne chce prekonať režim, ktorý zavádzal Hitler. A ľudia sa len prizerajú a nechápu. Nechápu, ako ste dokázali za necelý rok zničiť Slovensko. Nechápu, ako ste ich dokázali dostať do situácie, o ktorej predtým nečítali ani v tých najhorších hororových science fiction románoch. A okrem toho, vládna koalícia, že vaše opatrenia neprinášajú výsledky, tak ste za ten rok zadlžili štát takým rekordným deficitom, že sa to nepodarilo minulej vláde za celé volebné obdobie. To, čo vy ste dokázali, o koľko ste dokázali zdvihnúť dlh, o toľko nezdvihla minulá vláda, ktorej sa ja naozaj nemám najmenší dôvod zastávať, verejný dlh za celé svoje volebné obdobie. Ja sa pýtam, že dokedy takto chceme fungovať? Dokedy takto chceme fungovať? Vy naozaj nemáte ani štipky nejakého svedomia? Vy nemáte ani kúsok nejakej sebareflexie, ktorá by vám povedala, že toto asi naozaj nie je správna cesta? Ja rozumiem, že sa bojíte toho, aby ľudia neprišli protestovať znova, lebo premiér to nezvládal psychicky dobre. Ale uvidíte, že ľudia už čoskoro pochopia, že najväčší protest proti tejto vláde je, keď nepôjdu na test. Keď nepôjdu na test. Keď zamestnávateľia pochopia, že musia prestať nútiť ľudí a pýtať si od nich testy. A keď sa konečne títo ľudia spoja a povedia vám, že oni už zo seba nechcú nechať robiť nejaké pokusné králiky, a vy namiesto toho, aby ste ich nútili do neustálých testov a kolotočov, sa máte ako vláda, ktorá má zodpovednosť za ľudí, začať zaoberať tým, aby ste ich začali liečiť, aby ste ich začali chrániť, aby ste im začali pomáhať sa opäť postaviť na nohy. Lebo zatiaľ jediné, na čo dávate peniaze, sú kšefty. Jediné, na čo dávate energiu, je prenasledovanie vlastných občanov. A jediné, čo po vás ako vizitka zostáva, je zdevastované celé Slovensko.